Pokus horenie etanolových pár vo valci motora. Máme tu etanol, máme tu valec motora, nalejeme trošku etanolu do valca, teraz pomiešame, aby sa nám vytvorili pary. Zoberieme si zápalku, zapálime si a skúsime to teraz zapáliť. Etanolové pary vo valci motora. Tu máme etanol, tu máme kvázi valec motora. Nalejeme tam trochu. Skúsime to teraz rozprúdiť, aby sa ten etanol dostal do každej časti. Už je určite v každej časti. Teraz to skúsime zapáliť.